Dnes sa spoločne pozrieme na neobyčajnú cestu obyčajného balíka. Začína sa Vyrobené na Slovensku. Určite aj vy poznáte ten pocit, keď vám príde balík. Je v tom vždy trochu napätia a radosti. A to aj vtedy, keď viete, čo je vo vnútri. Odosielanie balíkov je v dnešnej dobe skutočne jednoduchšie než kedykoľvek predtým. A to napríklad aj vďaka mobilnej aplikácii Slovenskej pošty. Po vytvorení účtu stačí v časti Podaj zásielky vyplniť potrebné údaje a dokonca si môžete vytlačiť a nalepiť aj adresný štítok. S balíkom už ideme k balíkoboxu. Naskenujete čiarový kód z adresného štítku, vložíte ho dovnútra a balík je podaný. To bolo vážne jednoduché, však. Poštový doručovateľ kontroluje balíkoboxy pravidelne, a to niekoľkokrát denne. Či už ide o zásielky, ktoré si vyzdvihnete vy osobne, alebo tie, ktoré ste práve niekomu inému poslali. Každý balík sa skontroluje a následne ich poštový doručovateľ prepraví do spracovateľského strediska. Odtiaľ putuje do distribučného centra. Tu sa v systéme overia údaje, skontroluje hmotnosť balíka a úhrada poštovného. Ak všetko sedí, balík je oficiálne podaný a odosielateľ dostane notifikáciu o jeho prijatí. Keď balík dorazí do triediaceho centra Slovenskej pošty, začína svoju cestu na triediacom páse, kde je automaticky identifikovaný podľa poštového smerovacieho čísla. Po identifikácii poštového smerovacieho čísla je balík nasmerovaný do príslušného regiónu a následne distribuovaný na konkrétnu pobočku pošty, kde je pripravený na doručenie adresátovi. Slovenská pošta prevádzkuje približne 1500 pobočiek po celom Slovensku, čím zabezpečuje dostupnosť poštových služieb aj v menších obciach. Okrem kamenných pobočiek poskytuje služby aj prostredníctvom motorizovaných doručovateľov a pojazdných pôšt, čím pokrýva aj odľahlejšie oblasti. Tu sa už balík pomocou sklzu dostáva na miesto, odkiaľ ho zamestnanci presunú do košov. Naplnený kôš sa uzavrie a dostane svoju vlastnú smerovú vlajku s príslušnou poštou. Inak aj všetky pobočky nájdete v aplikácii Slovenskej pošty. Ale náš balík už dorazil na dodaciu poštu ku konkrétnemu doručovateľovi. Ten ho naskenuje do svojho mobilného zariadenia, ktoré automaticky odošle vám ako príjemcovi notifikáciu o plánovanom doručení. Po príchode na adresu sa ešte overí PIN kód, ktorý ste dostali SMS-kou alebo ktorý nájdete priamo v aplikácii. A balíček je už na mieste. Aplikácia a toľko možností, aby ste mali viac času na seba. A nás najmä teší, že je vyrobená na Slovensku.